Ja Martinčanov? No, tak Martinčanov by. To je sila, to je sila. To je sila. Ale to je to SPS. Ja neviem, to je hovorím. Nevedia ich otrhnúť od seba. Ako môže? Kde ste boli do piče teraz, ešte guláči? Kde ste boli vy kopoti? Kde ste boli, teraz pozbijete do piče? Tam to na videu, v údernovom čase, nebol sa ani. Kde ste boli, kurva na teraz? Budete v novom čase, máme video všetko, neboj sa. Stojte, sprejeli, keď idú všetci a teraz pozbijete. Desiatky. Jebanci skurvení. Ojebani. Budete na nete, neboj sa. SPS-ka, že stalo sa, tam hovorí niekomu, hovorím, toto sa stalo na rizikovom zápase, stalo sa. Pokud keď prídu k nám, tak nech sa dostane, však tam zabijú tie klientky.